Takže vítajte pri sledovaní tohto kurzika zo série Aký je Boh, aký je k nám, Božie mená, podľa mena Jahve a kombinácie s ním. Volám sa Zdenko, dnešný kurzík má názov Jahve Rofecha, Pán tvoj lekár, Pán, ktorý ťa uzdravuje. Opäť môžete zastaviť hocikedy tento kurzík a sledovať počas toho výkladu fyzicky Sväté písmo, konkrétny verš alebo slova, podľa ktorých pôjdeme. Si to môžete vyhľadať na internete alebo vám potom pošlem aj v prílohe text, podľa ktorého idem. Dnešný taký hlavný text je z knihy Exodus, druhá kniha Mojžišova, 15. kapitola, 22. až 27. verš. Čiže Exodus 15, 22 až 27. Je to situácia, kedy Izraeliti zázračne boli vyslobodení z Egypta po tých hrozných 10 ranách, ktoré utržili Egypťania, a potom Izraeliti prechádzajú aj zázračne Červeným morom, suchou nohou. Egypťania sú utopení v mori. Teraz prechádzajú už do slobody a počujeme, že po 3 dňoch prichádzajú na púšť. Čiže Exodus 15.22. Potom sa Mojžiš s Izraelom pohol od Červeného mora a tiahli cez púšť Súr. 3 dní šli po púšti a nenašli vodu. Došli do Máry, ale vodu z Máry piť nemohli, lebo bola horká. Preto sa aj volá Mára, alebo horkosť. A ľud reptal proti Mojžišovi: Čo budeme piť? A on volal k Pánovi. A Pán mu ukázal drevo, a keď ho hodil do vody, vody zosladli. Tam im dal zákon a právo a tam ich podrobil skúške a povedal: Ak budeš počúvať hlas Pána svojho Boha a budeš robiť to, čo je v jeho očiach správne, a poslúchneš všetky jeho rozkazy a zachováš všetky jeho ustanovenia, potom ťa nezasiahnem takými biedami, akými som postihol Egypťanov. Lebo ja, Pán, som tvoj lekár. Ani Jahve Rofecha. Ja, Pán, ťa uzdravujem. Ani Jahve Rofecha. Na záver, na to prišli do Elimu, kde bolo 12 vodných prameňov a 7 palien. Tam sa teda utáborili pri vode. Takže jednoduchý rozbor. Prechádzajú púšťou. Všetká voda sa im za 3 dní už minula. Sú smední. Najprv začína možno také tiché šomranie, že kde sa napijeme, naše nádoby sú prázdne, je tu púšť, žiadna voda, žiadna oáza. To tu máme pomrieť od smedu. A začína reptanie, šomranie voči Mojžišovi. Čo budeme piť? Daj nám piť. A Mojžiš cíti ten tlak toho šomrania voči nemu a voči Bohu. A v 25. verši počujeme: On volal k Pánovi, kričal k Pánovi. A Pán mu ukázal drevo, a keď ho hodil do vody, vody zosladli. Čiže Pán mu ukázal riešenie. Tam pri tom pramení, pri tých vodách bolo aké drevo. Určite tam bolo aj predtým. Ale mal zavreté oči, zakryté. Nevedel, že to by mohol urobiť. Boh dal riešenie a ukázal mu: toto hoď do vody a voda osladne a budete môcť piť. Ty aj ľud. Hodil to drevo do vody a vody zosladli. Tam im Boh dal zákon, právo
a tam ich podrobil skúške. Slovo Boh ich podrobil skúške. Čiže si môžeme tak sa spýtať. Dostali sa na púšť a k horkým vodám náhodou? No, určite nie. Určite to nebola náhoda, že im došla voda a že prišli akurát k prameňu, ktorý bol nepitný, horký. A vtedy Boh pozerá, ako sa zachovajú. Videli už mnohé zázraky, videli vyslobodenie z Egypta, prechod suchou vodou, suchou nohou cez vody, mora. Čo urobia teraz? Budú dôverovať? Alebo budú reptať? A tá voda, ktorá je horká, ukazuje na vnútro toho izraelského ľudu. Že aj tam je plno horkosti. Nám hovorí Božie slovo, že z ľudského srdca vychádzajú zvady, sváry, horkosti, žbúry, až vraždy. Tam sa ukazuje tá horkosť. Ukazuje sa niečo, čo je vnútri a vychádza navonok. Ale Boh chce aj cez takéto skúšky ich uzdraviť. A hovorí, ak budeš počúvať hlas Pána svojho Boha, budeš robiť to, čo je v očiach jeho správne a posluchneš všetky jeho rozkazy a zachováš všetky jeho ustanovenia, potom ťa nezastihnem takými biedami, akými som zastihol Egypťanov, lebo ja, Pán, som tvoj lekár. Ja ťa uzdravujem. Ani Jahve Rofecha. A východisko odtiaľ, keď sa napili tej vody, ktorá už bola sladká, za krátky čas sa dostali do Elimu, 27. verš, kde bolo 12 vodných prameňov. Nie jeden, ale 12. Pre každý jeden kmeň. Bolo 12 kmeňov Izraela. A bolo tam aj 7 palien, čiže oáza. 7 je číslo plnosti. Tak Boh cez skúšku ich privádza k plnosti, k hojnosti. 12 prameňov a 7 palien. Čiže prichádzajú tam náhodou? Určite nie. Skúška na nich prichádza náhodou? Určite nie. A s nami je to ako? Prichádzame k skúškam náhodou? Boh o nás nevie? Strátil nás z dohľadu? Topíme sa vo svojej horkosti sami? V núdzi? Veď Pavol hovorí, skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská. A Boh je verný. On so skúškou dáva aj východisko. Vydržať, silu a východisko. Čiže Boh je verný a skúška, ktorá na nás dolieha, je len ľudská. Boh nás neskúša nad naše sily. To zažili Izraeliti mnoho a mnohokrát. Je to povzbudenie pre nás. Čo robiť, keď prichádzam k horkým vodám, keď moje srdce zaplňuje pochybnosť, smútok, nedôvera, strach, až zbúra voči Bohu. Kde si? Skryl si sa. Čo budem jesť? Čo budeme piť? Odpoveď je, Mojžiš volal k Pánovi a Pán mu dal riešenie. A uzdravil vody horkosti. A ešte mu ukázal, že on je ten, ktorý uzdravuje, že on je Jahve Rofecha. Pán, ktorý je lekár. Z ďalších súradníc Jeremiáš 17, 13 a 14. Jeremiáš 17. kapitola, 13. 14. verš. Nádej Izraela. Pane, všetci, čo teba opustia, budú zahambení. Čo sa zbúria.
budú zapísaní v zemi, lebo opustili prameň živých vôd Pána. Uzdrav ma, Pane, a budem zdravý. Zachráň ma a budem zachránený, lebo Ty si moja chvála. Znova je tam to isté slovo, to isté sloveso. Uzdrav ma, Pane, a budem zdravý. Rofechány, Jahve, a budem zdravý. Zachráň ma, budem zachránený, alebo spas ma, budem spasený. Potom ďalší verš. Ak sa môj ľud, ktorý sa volá mojím menom, skloní a bude sa modliť, bude hľadať moju tvár, odvráti sa od svojich zlých ciest, ja vypočujem z neba, odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. To je 2. Kronická 7 až 14, 7. kapitola 14. verš. Je 2. Kronická 7, 14. Ak sa môj ľud, ktorý sa volá mojím menom, skloní a bude sa modliť, bude hľadať moju tvár, odvrátiť sa od zlých ciest, ja vypočujem ich z neba, odpustím ich vinu a ich zem uzdravím. Znova sloveso Rofecha. Zo žalmu vieme, že Pán uzdravuje skľúčených srdcom a obvezuje ich rany. Skľúčených srdcom obvezuje ich rany, lebo je lekár. A Izaiáš hovorí o Pánovi, že on bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. To je proroctvo o Ježišovi, ktorý je pribitý na kríž. A skrze jeho rany je naše uzdravenie. Uzdravenie, znova slovo Rofecha, sloveso Rafa, uzdraviť. Čiže on bol prebodnutý pre naše hriechy, pre naše horkosti, pre naše reptanie, pre našu zburu, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. O tom hovorí aj apoštol Peter v 2. Petrovom liste, 2. kapitole 24. až 25. verš. Hovorí: Sám niesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Jeho rany vás uzdravili. Veď ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste sa vrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší. Čiže sám vyniesol naše hriechy, naše reptania, naše zbury, našu pýchu, našu svojvoľnosť na drevo, na svojom tele na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Jeho rany nás uzdravili. Jeho ranami sme uzdravení. On je náš lekár. Veď ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste sa vrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší. Že Boh uzdravuje. Boh Jahve Rofecha. Prichádzajme k nemu v prameňu živých vôd, ktorý tie naše horké vody, tie naše skúšky dokáže premeniť, nás uzdraviť. K nemu prichádzame v modlitbe, v sviatostiach, v zmierení. On dokáže to srdce, ktoré pozná, uzdraviť. Veď jeho ranami sme uzdravení. Zažili to Izraeliti, zažívame to aj my. Znova nech každého jedného z nás naplní svojim pokojom. Nech uzdraví nás, naše srdcia. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, mocou svojho svätého kríža, svojimi svätými ránami nás uzdravuj, oslobodzuj. Mocou Kristovho kríža nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn
i Duch Svätý.